Ďakujem pekne za potlesk a teda pustím sa do reči. Takže, hneď na začiatok by som si protiročil tomu citátu, ktorý som si zvolil ako prvú vec na zdravie. A to je to, že umelcom sa podľa mňa nedá narodiť, umelcom sa v súčasnosti človek musí stať, je to istý proces vzdelávania. A v ďalšom bode je, že rečníkom sa treba stať, tak teraz budete v nasledujúcich minútach svedkom toho, aký ja rečník nie som. A stále som však rád rozprával príbehy, rád som reagoval na spoločnosť a boli to pre mňa také impulzy, signály, taký šum. Ako vidíte na tomto mojom obrázku spred 23 rokov, kde Madonna dvíha dieťa hľadajúc telefonický signál. Ale predstavte si, že vyrastáte v 90 rokoch v okresnom meste a z tých 90 rokov tu bol taký príliv tých reklamných vecí, nové supermarkety, všade každým krokom nejaký billboard a zároveň tu bolo MTV, nové televízne stanice. Vzrásl vlastne taký ten elektronické médiá, boli oveľa priamočiarejšie. Ja osobne som mal veľmi rád electrobody music, elektro, techno a tak. Ale zároveň som mal takú nutkavú potrebu reagovať alebo vyjadrovať sa v niečom tak archaickom, ako je závesný obraz. Normálne plátno a na ňo malujete. A ja som si však kladol otázku, že môže malba reflektovať alebo prijímať súčasné vplyvy a byť jej ako partnerom? Že dokáže malba hovoriť k súčasnému divákovi a ponúkať mu ako keby adekvátnu súčasný nejaký jazyk. A ja som si vtedy uvedomil, že ak chcem byť súčasným maliarom, budem musieť pravdepodobne reagovať na všetky tie súčasné veci, čo sa týka reklamy, práve toho elektra, televízie, politických kampaní, práve že reklamného nejakého marketingu. A v nasledujúcich obrázkoch všetko, čo budete vidieť, je vlastne malba remeselne malovaná, prevažne veľkého formátu. A je to malba hard edge painting, to sa volá, že malba ostrých hrán. Takže budete vidieť skoro ako keby digitálnu malbu, ale mojou snahou bolo vlastne potlačiť ten kult génia, keď sa kedysi hovoril, že ten majster mal také ťahy šteca. A ja som to práve že chcel zatrieť, aby to vôbec nebolo vidieť. A keby ste si ma chceli predstaviť ako reklamný billboard, tak táto vec v roku 2001, keď som ju robil, hovorí, máte plnú hlavu starostí, máme pre vás riešenie, heroín. Zúži vaše problémy na jeden. Všetci vieme, že to pravda nie je, ale je to istá miera mojej ironizácie v ďalších malbách, ktoré uvidíte. A teraz vám predstavím, všetko odtiaľ to už sú maliarské výstupy, prevažne dvojmetrových formátov, akryl na plátne a poďme na to. K tomuto obrazu ma inšpiroval v 0. rokoch taký billboard na Aliaške, ktorý hovoril, ak je tu ropa, tak my ju nájdeme. A mňa to fascinovalo, takže som urobil sériu obrazov, ako vidíte práve na tomto. Tento sa volá, ak je tu ropa, tak my ju nájdeme a sú tam vlastne také tie piranie, ktoré cucajú zo zeme, tie zdroje zásobujú vlastne tú benzínku a tak. A tento ďalší obraz som zámerne pridal, pretože je v zbierke Slovenskej národnej galérie, kde sa momentálne nachádzame a hovorí, že ak je tu spoločnosť, tak my ju nájdeme. Potom bolo, že ak je tu náboženstvo, tak my ho nájdeme. A takto som pokračoval, ak je tu láska a mnoho iných významov v tých daných prácach. A toto je taká etapa, že v Rožňave postavili hneď na kraji historického centra nový supermarket. Tak celé mesto bolo úžasnuté a ja som nazval toto dielo aj my máme svoj nový supermarket a zámerne som ho dal do takejto ružovej farebnosti. Mne sa tiež troška bridí, ale ako aj vo farebnosti prijímam, aj vo farebnosti sa snažím prijímať ten marketingový jazyk, že vás lákam dívať sa na tie obrazy. Tento ďalší sa volá Downloading. Ak tam vidíte ten značku takého fastfoodového reťazca, tak to už je obdobie, keď si začínam preberať rôzne logá. Vtedy toho času sa ma ľudia pýtali pred 20 rokmi, čím robím reklamu. A ja som hovoril, že nie, vôbec nie, ale ja to vidím všade okolo sebe a mne sa to prirodzene lepí na tie obrázky.
A mesto mi vtedy prišlo ako život, ako telesnosť, ako živý živočích, že prijíma, vylučuje a tak, takže tie kanály boli pre mňa vlastne takým nejakým synonymom toho všetkého. Ha, toto je vlastne obraz na slovenskú reklamu, ktorá hovorila, že kúpte si kúsok z našich hôr. A mňa to fascinovalo. Zároveň aj tí hrdí naši vlastenci hovoria, že berieme si túto krajinu späť, alebo my sme tu doma. Tak ja som si to dovolil urobiť, že istý podnikateľ, tam máte koniec tej štvorkolky, si na vozíku odváža trošku kúpenej toho slovenského raja, slovenského krása alebo z národného parku. A vidíte tam ten loading, čo je vlastne pre mňa prebratie z tých digitálnych médií, že niečo je v procese, niečo, čo sa ešte bude ako keby nasledovať. Toto je, že vyčisti svoju krajinu. Tak som si vravel, že tak mohli by sme ju vybrať a dať do košíka na prádlo. A týchto variácií bolo o mnoho viac. A jedným príkladom je tento obraz, kde ja zámerne pracujem s dekoratívnymi prvkami. Som agresívny, toxicky ružový, ako väčšina letákov, keď si kupujete v obchode, že vás lákajú na ten obal. Ale v zásade ide o to, že na tom obraze sa deje ako keby kolaps ekosystému, kde tá sekera je zaseknutá do tej krajiny a vlastne, že tá zem, topia sa ľadovce a podobne, ale že všetci sa tvárme, že je tu ako keby veselá hra. Rovnako ako teraz v tomto prípade, že na obchodnej palete, ktoré používajú na prevoz tovaru, že ropná spoločnosť proste ťaží v tom mori a pomaly to polienko vyhorieva, ako keby nám dochádzal čas. Toto je matičná doska a to sme sa dostali do Európskej únie v tej chvíle, keď som maloval tento obraz a je tam chlapec s detvianským krojom, sediaci na svojom rodinnom dome a jedným prstom sa opiera o tú inštitúciu európsku a ten vozík s európskou značkou ako keby berie z našej krajiny, že v rámci integrity, že nie ste len Slovákom, ale ste aj Európanom. To je u mňa toto jeden z mála pozitívne zmýšľajúcich obrázkov. Ďakujem. A mohol by som malovať orgovány, mohol by som malovať topolové háje, alebo zapadajúce slnka, alebo srnky prebehajúce, ale mňa baví iný spôsob, tá stratégia, a toto je práve ona, že ja som si dal do Google, v nej mi ukáže najznamejšie charaktery postav, a ja som ich vlastne, vidíte tam Ronalda z jednoho reťazca, Michelin, nechce sa mi menovať tie značky, asi ich viete dekódovať, a ako cestujú, že už ako keby našu planétu vyťažili a hľadajú vo vesmíre vlastne novú, kde by si založili nové pobočky. A rovnako podobne asi tento obraz, ktorý nebudem rozosprávať, lebo je hrozne dlhý, ale v našej krajine sa dejú isté spoločenské javy a ja som si vtedy povedal, ak sa hovorí, že v jednote je sila, tak ja som len to prehodil na dané slovo istého obchodného reťazca. A v tejto chvíli si začínam preberať a inšpirujem sa aj vecami, ktoré sú pre vás bežne známe a vidíte tam My Little Pony s prepisom, že ilúzia letí také do svetlej budúcnosti a za ňou sú čierne melóny, kde sú vlastne, tam je logo istej veľkej francúzskej značky módnej a je tam miavský vzor. Tu už ako keby úplne hltám, preberám si veci, ktoré nie sú moje. Takisto, ako je to v tomto obraze, kde je tak ako keby mocenský boj, že samozvaní vodcovia, ľudia z náboženstva, tak ako keby boli vo výklade a to dievčatko sa pozerá síce na toho Charlesa Mansona, ale celé to krmí vlastne taký ten korporát tej milky a dokrmuje a tak. A toto je môj obľúbený obraz. Istým spôsobom mám rád takú repetitívnosť, ale v tomto chvíli sa bavíme. V tej hre určite poznáte, keď sa ľudia postavia za seba, jeden povie nejaké slovo a kým to príde k poslednému, stráti to úplne význam. Tak to myslím v rámci konšpiračných teórií a konšpiračných webov a sú tam poznané tri sociálne najznámejšie siete a on si z nich tak poprtkáva, ako keby tie informácie a dostávajú úplne iný charakter. K tomuto obrazu ma inšpirovalo, že vám stačí zabaliť nejakú vodu do nejakej značky a je okamžite hodnotnejšia, tak som si predstavoval, že veľká vodná nádrž a proste je tam opäť raz logotyp tej francúzskej značky a že zrazu je to hodnotnejšia voda a prišiel to skontrolovať tam ten lekár, či naozaj má tie, či naozaj lepšia.
Toto je obraz, kam ideš Európa, namaloval som ho už dosť dávno a vtedy som mal pocit, že už začínajú sa tak prejavovať také nací témy už aj u nás v spoločnosti a tu sa ako keby Európa pozerá na ten mostík a tá sranka bez hlavy s tou vlajkou je ten prichádzajúci nácek, ktorý pomaličky vkráča do našich domácostí cez televíziu a podobne. Toto je presne, že obrovský obraz, kde práve pracujem a rozprávam o takom radikalizme, takom šume, takom, že neschopnosti to proste vyčítať, prečítať, až dekodujem niekedy veci. Ale toto je obraz, ktorý je pre mňa veľmi významný. Ako ich farebno som si vybral na základe, tá marhulová mi príde ako fasádna farba v tých trojgeneračných domov po celom Slovensku. Je tam ešte hrášková občas. A v dolnom rohu je spoločnosť, ktorá je hrozne apatická, ten policajt nedokáže dekodovať tie znaky tej nacistcény a ten ružový, ten živočích, to som ja, ktorý je úplne vyplašený z toho všetkého. A ten oficiér hovorí nad ľudí, že už je pevná pôda na tie naše názory, už vtedy sa dostávali do parlamentu a že kľudne poďme už na breh, akože spoločnosť na prijať a hovorí na pláž. A obraz o to. Toto je obraz, ktorom je boj evolúcie a náboženstva a dvaja dinosaury sa vrátili a že si akože vysporiadajú sa s tým, že ich vymazávajú z histórie, ako keby nikdy neboli. No a toto je môj SpongeBob. A ďalšia vec, kde sa inšpirujem, prijmem klasickú nejakú americkú postavičku z animovaných filmov. Obliekol som ho do dresu ľudovej strany Naše Slovensko, popíjajúc zlatý bažant je na rybačke a on chudák mu to bubloce v hlave, že čo za ten týždeň sa dozvedel ako príklad teraz tú bankovkou a že on to nevie spracovať a je vlastne ako pomerne veľký problém. A ďakujem, musím pridať. A veľmi dobrý obraz, imigrácia, cestovanie do zahraničia za vidinou bohatnutia a tak. Sú to postavičky zamilovaných filmov, ktoré majú v rozprávke psíka, takže ich tam vidíte, s nimi sa lúčia na kraji a odchádzajú preč do inej krajiny za vidinou zbohatnutia. Toto niekoľko slajdov vám prejdem. Každý má o plavbe a hovorí o tom, u nás sa hovorí, že nikdy nestúpiš dvakrát do tej istej rieky. Ja si myslím, že naša spoločnosť opakovane vstupuje do tej istej rieky. A jedným znakom týchto obrazov je, že nikto sa na seba nepozerá, každý žije v svojom svete. Jedine líška si pozerá do vody na svoj odraz, taký ako keby narcisizmus. Podobný príklad, všetci proti všetkým, to vieme na internete, všetci v tejto krajine sú odborníci na všetko. Ale nikto sa na seba nepozerá. Toto sú už známe postavičky, obdobne sa na seba nepozerajú, každý si ide svojím spôsobom. Téma migrácie, odchod niekam za vidinou, dajme tomu, že lepšieho života. Toto, ak si pamätáte, keď začala migračná téma, v Taliansku ľudia liezli do vleček, tak som si to predstavoval, som im tam ako keby pomáhal, nech sa im to podarí. Toto je jediný obraz, kde Bambi s detkom Večerníčkom si robia selfie, takže majú akože komunikačne sú spolu. A toto je sled obrázkov, kde som si všimol, že v letákoch vám tam dajú hala bala, jeden obrázok je o cibule, druhý o mlieku a guláši a tak. Tak som si hovoril, že však aj ja môžem na obraz dávať dvoje príbehov a zároveň si pamätáte, pred pár rokmi po Bratislave jazdila taxislužba ako verejná a bezpečnosť, mňa to hrozne desilo a ja som práve ten druhý vedľa, čo leží a je vydesený, že komu to prišlo v tej chvíli vtipné. A obdobne je ten istý prípad, keď predávate aj chleba, aj cibulu a podobne, že vlastne na jednom obraze mám dvoje dovolenkových námetov a ide skôr taký, ako keby teraz nie obsahový, ale skôr formálny spôsob takého letákového malovania. Toto je veľmi zaujímavé. Hľadal som ikonu, ktorá by mohla vyzerať ako reperský páni, ktorý sa z reťazu fotia s takou najväčšou radosťou. A hľadal som, kto by to mohol byť, tak holubie ľudia ho pomenúvajú ako mestského potkana. Tak som si povedal, že bude to ten mestský čávo, ale keď by som mu dal reťaz, tak holubovi to nieč asi nehovorí. A toto sa im skutočne stáva, tak som mu dal chlebík a vyzerá úžasne podľa mňa a má takú stoickú hrdosť sebe a podobne. Toto je jeho kámoš, ktorý je už šlachtenejší a má tam rošek, hej. A týchto holubov vzniklo o mnoho viac, vybral som vám iba na ukážku tieto dve.
Ak som hovoril na začiatku o nejakom archaickom svete alebo niečo starodávnom, tak tu som si práve vybral antickú vázu, kde vlastne tá antická figurácia pokračuje. Akurát pána som obliekol do dresu FC Barcelona a jemne obťažuje tú antickú pani, ktorá to púšťa jednorožca so SpongeBobom do života a obidvaja to jeden dáva na jednu sociálnu sieť, druhý na druhú a je to vlastne na antickej váze, je to taký veľmi vysoký obraz, hej, povedzme si. Toto som venoval pani Záborskej, keď opakovane dávala zákon o interrupciách a ja som si hovoril, že spalujú maternicu s takými znaci scénou a okolo toho tancujú a dal som ju na takú čínsku porcelánovú vázu a chcel som sa vyjadriť, to je asi takým nejakým spôsobom. A toto je vlastne vec, kde poviem, že inšpiračným zdrojom pre mňa je, určite to poznáte, keď si robíte, keď s niekým telefonujete a robíte si rýchle poznámky. Tak ja malujem, napúštim si papiere a volám za sebou rôznym kamarátom a to, čo mi rozprávajú, ja prepisujem v takom automatizme, sústredím sa viac na hovor ako na tie práce. Hej. Takže častokrát z toho výjdu, aj sám som vydesený, zvláštne veci a zároveň ich malujem antiperspirantom guličko, vím, na čo som prišiel v Japonsku, že on sa správa ako pero, takže to robím s tým. Pár príkladov, to bola presne príchod pandémie a my sme boli vtedy s manželkou a rodinou v Japonsku. Je ďalším inšpiračným zdrojom, ktorý je neľahký, sú veci a javy spoločnosti a toto je práve vec, ktorá sa deje na Ukrajine, keď Ruská federácia napadla Ukrajinu. A chcel som, že budú tam Máša medveď, no počkaj zajac, mrázik, opíjať sa s ruskými vojakmi a ohodnocujú tie chladničké mikrovlnky, čo si zobrali z Ukrajiny. A Máša kradne ukrajinské deti. A vlastne toto všetko je desivé, hej, čo je na tomto obrázku. Ale ja som vám vlastne dneska chcel porozprávať, že to malovanie, ak nemáte tému, tak dnešná spoločnosť, žiaľ Bohu, aj veľmi negatívne, ale aj veľmi veľa pozitívnych tém dáva cez rôzne médiá a podobne. A vždycky si rád potvrdím, že toto všetko, čo ste videli, že si preberám veci, si mi potvrdil aj Jim Jarmusch, ak dovolím, prečítajte si to, že nič nie je originálne, že berme si zošadiaľ, čo chceme a to je vlastne asi moja aj téza, že ak nie je dôležité, odkiaľ to beriete, ale kam to beriete a čo tým myslíte. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný deň.